Dobrý deň. Školský rok 2010-2011 sa skončil. Michal a David vám prinášajú májové a júnové školské správy televízie Halotelka. Obrazom a slovom vás zavedieme medzi prvákov, budeme besedovať s dentálnou hygieničkou, prezrieme si vozidlo záchrannej služby, precestujeme ostrov Tenerife, budeme opekať, nocovať v škole, čítať, ale aj prezentovať práce žiakov. Veríme, že vás naše správy zaujmú a budete sa na nás tešiť aj po prázdninách. Maj je považovaný za mesiac lásky. Láska má veľa podôb. Jedna z nich je aj láska k matkám, mamám, mamičkám. Preto sa už mnoho rokov oslavuje 2. májovú nedeľu, Deň matiek. Naši najmladší žiaci, prváci, si pozvali 10. a 11. mája 2011 do svojich vyzdobených tried vzácnych hostí. Boli to ich mamičky, staré mamy, ale aj ockovia. Pri príležitosti Dňa matiek si pre nich deti s pani učiteľkami a pani vychovateľkami pripravili prekvapenie v podobe piesní, básni a tancov. Každá mamička dostala sladké srdiečko ako poďakovanie za lásku, ktorej sa deťom dennodenne dostáva. V očkách detí hrali iskričky šťastia a mamičky boli na svojich prváčikov právom hrdé. Pre Halotelku Dávid. Dňa 11.5.2011 sa uskutočnila verejná zbierka Tehlička pre Afriku, ktorá je povolená rozhodnutím Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Cieľom zbierky je podporiť obyvateľstvo v Afrike, hlavne v Južnom Sudáne, pri riešení problému pitnej vody. Pitná voda je problém pri tejto krajine a občianske združenie Savio chce takouto formou pomôcť pri hlbení, čistení a udržiavaní studní. Počas dňa sme u nás na škole vyzbierali 78,88 eur. Druháci zo školského klubu detí sa presvedčili, že sa oplatí starať sa o svoje zúbky, aby im dlho slúžili, neboleli a nekazili sa. 11. maj 2011 sa v školskom klube detí niesol v znamení dentálnej hygieny. Druháci medzi sebou privítali dentálnu hygieničku pani Marcelu Lukačovičovú. Na besede s ňou sa dozvedeli, ako sa starať o zúbky, ako vybrať správnu kefku a ako ju používať. Pani hygienička im názorne ukázala, ako si zuby správne čistiť a potom si sami deti mali možnosť nacvičiť čistenie chrupu. Každého potešil malý darček v podobe zubnej kefky a žuvačky, ktorá pomáha udržať si svieži dých. Pre Halotelku Erik. Žiaci sa v našej škole cítia dobre, dokonca tak dobre, že sa v maji až 3-krát rozhodli stráviť v škole svoje voľné večerné chvíle a noci. Žiaci 4. B a 4. D sa rozhodli, že si 12.5.2011 predĺžia pobyt v škole. Pred večerom si v triedach pripravili nocovanie a potom sa to celé začalo. Po zábavnom kvíze nasledovala opekačka na školskom dvore a športové hry. O 20. hodine na deti čakali v školskej čitárni dvaja hvezdári z Partizánskeho, ktorí ich previedli nekonečným vesmírom. Po zotmení na dvore pozorovali oblohu a mesiac. Najviac sa deti tešili na spanie v triedach. Po rannom budíčku nasledovala osobná hygiena, chutné raňajky a riadne vyučovanie. Aj keď boli niektorí nocovaním unavení, všetci sa zhodli, že noc s hvezdárom bola super. Pre Halotelku Andrej. 18. maja sme si opäť pripomenuli Svetový deň mlieka, ktorý sa vo svete oslavuje už od roku 1957. Medzi odborníkmi prevláda názor, že mlieko je takmer dokonalou potravinou, ktorá má nezastupiteľné miesto v zdravom stravovaní. Naši žiaci si ten svoj pohár mlieka mohli vypiť počas veľkej prestávky. Aj touto formou si deti pripomenuli, že pravidelná konzumácia mlieka a mliečnych výrobkov prospieva posilňovaniu ich zdravia, zdravého vývinu a rastu. Žiaci 6., 8. a 9. ročníka sa 19.5.2011 vybrali na slnečné Kanárske ostrovy. Magister Martin Bavák z Vysokej školy v Nitre ich previedol jedinečnou scenériou ostrova Tenerife. Prednáška bola o to zaujímavejšia, pretože bola doplnená dokumentáciou a osobnými cestovateľskými zážitkami prednášajúcich. Súčasťou činnosti školského klubu detí je aj starostlivosť o zdravie, základy zdravotnej výchovy a ochrana zdravia detí. Na túto oblasť sú zamerané viaceré zaujímavé podujatia.
24. maja 2011 pani vychovávateľky zo školského klubu detí v spolupráci s rodičmi pripravili pre žiakov z klubu popoludne zamerané na poskytovanie prvej lekárskej pomoci. Žiaci mali možnosť oboznámiť sa s prácou zdravotníkov záchrannej zdravotnej služby. Veľký záujem bolo prehliadku vozidla záchrannej pomoci. Deti si prezreli vybavenie vozidla a názorne si vyskúšali prepravu raneného týmto vozidlom. Sami mali možnosť vyskúšať si prenos raneného na špeciálnych nosidlách i na vozíku pre imobilných. Húkanie sirény všetkým pripomenulo, že si majú svoje zdravie vážiť a radšej predchádzať úrazom. Pre halotelku Erik. Svet neopakovateľných kúzel je pre všetky deti tajomný a lákavý. Hádam, každý si už aspoň raz vyskúšal nejaký ten trik s menším alebo väčším úspechom. O tom, že si žiaci môžu pobyt v škole spestriť rôznymi aktivitami, sa 26. a 27.5.2011 presvedčili žiaci 5. A a 6. B triedy. Spolu s pani učiteľkami triednymi, pani vychovateľkou a pani zástupkyňou strávili v škole večer s kúzelníkom. Samozrejmosťou bola opekačka na školskom dvore, hry a zábava. Potom už v školskej čítárni čakal kúzelník, ktorý vyčaril úžasnú atmosféru. Mnohí žiaci sa počas kúzlenia premenili na kúzelníkových asistentov, ale jeho kúzla aj tak nedokázali odhaliť. Vo večerných hodinách sa žiaci uložili na spánok vo svojich triedach, pretože ráno ich čakalo riadne vyučovanie. Pre halotelku David. Medzi našich žiakov zavítali hvezdári, ktorí naučili deti, ako dobre pozorovať oblohu, kúzelník, ktorému nedokázal nikto odolať, a do tretice prišiel vysokohorský horolezec, ktorý dokáže prežiť aj v tých najextrémnejších podmienkach. Nocovanie v škole v tomto školskom roku završili žiaci 4. A a 4. C triedy. Aby im bolo veselo, pozvali si medzi seba 27.5.2011 horolezca pána Petra Lakatu, ktorý ich naučil stavať staň, variť si polievku i používať horolezecké lana. Vysvetlili im, ako sa správať v horách, čo robiť pre svoju bezpečnosť, ako si zbaliť len tie najpotrebnejšie veci pri výstupe na horské štíty. Popri neodmysliteľnej opekačke deti počúvali rady na prežitie vo vysokohorskom prostredí, vyskúšali si spanie v stane a hrali pohybové hry. Po besede nasledovala diskotéka a zábava, po ktorej sa deti uložili na spánok v telocvični. Po chutných raňajkách dospávali zmeškané nočné hodiny už doma vo svojich posteliach. Pre halotelku Melisa. Naša školská knižnica pravidelne organizuje pre žiakov mnohé zaujímavé podujatia zamerané na čítanie, prácu s knihami a informáciami. 31.5.2011 sme sa druhýkrát zapojili do projektu Čítajme si, ktorý pripravil Linka detskej istoty pri UNICEF. Projekt nie je zameraný len na lámanie rekordov, jeho hlavným cieľom je pritiahnuť deti ku knihám a čítaniu, ktoré im pomáha obohacovať ich vnútorný svet. Príjemnú čitateľskú atmosféru nám navodila magisterka Eva Vicelová, ktorá deťom porozprávala o svojej knihovníckej práci a prečítala úvodný text. Tým vlastne odštartovala náš tohtoročný maratón. Čítaním knihy Lastovičej rozprávky od Stanislava Štepku sme priniesli k prekonaniu vlaňajšieho rekordu. Počas dňa sa do čítania v našej školskej čítárni zapojilo 323 detí. Na celom Slovensku sa zapojilo 3480 detí vo veku od 6 do 15 rokov. Pre halotelku Adam. Školské stredisko zaujímavej činnosti pripravilo 10. júna 2011 pre žiakov 8. a 9. ročníka školský turnaj vo florbalu. Florbal je jeden z najobľúbenejších športov našich žiakov, čoho dôkazom bol aj tento školský turnaj. Filmy a filmové umenie sú témy, ktoré sú zaujímavé pre všetkých žiakov. O to zaujímavejšie sú stretnutia s ľuďmi, ktorí sa podieľajú na tvorbe filmu. 13. júna 2011 sa školská čítareň premenila na tvorivú dielňu režiséra profesora Františka Jurišiča. Autor animovaných večerníčkov prijal pozvanie z žiakov zo 4. A. Spolu s nimi besedovali aj členovia nášho televízneho štábu. Deti sa dozvedeli, ako sa animovaný film vyrába, ako sa vypracuje technický scenár i ako sa oživujú babky. Prezreli si večerníčky Zeleninová polievka, Kikina zoo, Zvonček a Margaretka, ktoré sú súčasťou slovenského animačného expresu propagovaného Bibianu.
Profesor Jurišič prezentoval aj ukážky prác študentov Fakulty filmovej a televíznej tvorby v Bratislave, kde pôsobí v ateliéri AAT. Zaujímavé boli aj ukážky tvorby akademického maliara Jindru Prášila z filmu Čudná torta. V čase počítačových animácií bolo stretnutie s názornou ukážkou toho, ako vznikali pôvodné večerníčky pre deti. Pre halotelku David. Už niekoľko rokov sa naši žiaci na hodinách dejepisu zapájajú do projektu Patranie po predkoch alebo Poznaj svoju minulosť. 14. júna 2011 sa v školskej čitárni stretli členovia rodín našich žiakov, ktorí sa zapojili do celoslovenského projektu Patranie po predkoch alebo Poznaj svoju minulosť. Žiaci vypracovali rodokmene, zozbierali zaujímavosti zo života svojich rodín a stretnutí 3 generácií všetkým predstavili svoju prácu a svoju rodinu. Na stretnutí, ktoré sa nieslo v rodinnej atmosfére, nechýbalo vedenie školy, členovia rodičovskej rady a predstavitelia mesta. Všetci ocenili, že žiaci svojou prácou prezentujú rodinu ako základ šťastného a spokojného života detí. Pre halotelku Matej. Školský rok 2010-2011 sa úspešne skončil. Žiaci si z rúk svojich triednych učiteľov prevzali vysvedčenia, ktoré boli ocenením ich práce. 30. júna 2011 sa aj v našej škole skončil školský rok 2010-2011. Žiaci, učitelia a rodičia sa posledný krát pred odchodom na vytúžené prázdniny stretli na školskom dvore. Po úvodných slovách pani riaditeľky a hostí následovalo oceňovanie najúspešnejších žiakov. Mnohí dosiahli úspechy v športe, vedomostných súťažiach a olympiádach. Triedni učitelia si potom odviedli svojich žiakov do tried, kde zhodnotili ich výchovno-vyučovacie výsledky, rozdali im vysvedčenia a s prianím pekných prázdnin sa s nimi do septembra rozlúčili. Pre halotelku Dida. Pani riaditeľka, ako by ste zhodnotili tento školský rok? No myslím, že tento školský rok 2010-2011 bol úspešným školským rokom. Ďalej sa nám podarilo ako škole získať zvýšenie ratingu a to sme dosiahli 3Dčka, čo znamená vysoko erudovaná a profesionálne vedená inštitúcia. Mňa to teší, že vlastne všetci učitelia a žiaci sa podielali na tom, aby naša škola tento rating nielen si udržala, ale dokonca zvýšila. Čo by ste popriali učiteľom a žiakom do nového školského roku? No tak, nový školský rok je vlastne 2 mesiace ešte len pred nami. Čakajú nás najskôr prázdniny, ktoré by som chcela, aby si všetci pedagógovia ozaj oddychli. Takisto aj žiaci, aby načerpali nových síl do budúceho školského roka. Deviatakom, ktorí opúšťajú našu školu po 9 rokoch školského roka, alebo teda života na našej škole, prajem, aby úspešne zvládli nástup na stredné školy, aby sa im tam páčilo, aby našli ústretových učiteľov, ktorí ich budú chápať a budú ich v živote viesť. A teším sa aj na ďalších žiakov, ktorí prídu k nám z základnej školy Tovarníckej, pretože nájdú tu na nové prostredie a veľmi by som si prijala, aby ich privítali a uvítali žiaci ako seberovných do našich triednych kolektívov, do nášho školského života. Ďakujem za rozhovor. Pre halotelku Kaja. Posledné správy našej školskej televízie Halotelka sa v tomto školskom roku končia. Spoločne s vami sme sledovali život pod našou školskou strechou, informovali sme vás o podujatiach, súťažiach a úspechoch. Veríme, že sme si medzi vami našli dosť priaznencov, ktorí sa už teraz tešia na školské správy v ďalšom školskom roku. Celý štáb vám želá slnečné prázdniny. Dovidenia v septembri 2011.